Ahojte, vítam vás na nového videa. Dnes sa poslušne pozrieme na opustený banský areál v Kremnici. Ťažba rudy, podľa toho, čo som zistil, začala v roku 2000, skončila v roku 2010 a odtedy areál chlátra, čiže minimálne 14 rokov, ak nie viac. Ideme sa najskôr pozrieť tu do dolných budov a nakoniec pôjdeme na hornú. Pozrite si, aké tu je dlhá tráva. Musím dávať pozor, aby som tu na nejakom hľade nestúpil. Čekujte na to. To je banícky objekt. V tejto budove tu bývali baníci. Ideme sa pozrieť, že ako dopadla. Áno, odpilené dvere a bum. Vyzerá, že miestni tu, kým to vykradali, chodili aj slepať, ale už aj to aktuálne skončilo. Koľko fliaž. Snažili sa urvať aj tieto panty, vidíte? Káble povytrhovali, čo nedosiahli, ostalo. A vidíte už ktoré pokradli, ktoré ostali. Ľudia, pozrite, toto sa im iba nepodarilo, čo? S mrdom. Normálne zachránilo len to, ľudia, že je ťažšia, ináč by bolo podľa mňa už dávno po nej. A my si to spoločne teraz pozrieme. Toto tu, neviem, pozrite sa, normálne sa snažili aj tento tu boiler prerezať a zobrať ho, či čo to je, ale nešlo im. Tá železná pec je mohutná, pozrite sa na tú krásu. Týmto kedysi baníci kúrili, no. Pozrite ešte tu dvere, čo sa... No a o tomto areáli roku 1857 sú prvé zmienky. Ťažiť sa začalo v 1857, myslím, ak si dobre pamätám. Rovno keď tu začalo, môžete si všimnúť, čo tu nejaké znamenie kozorožca. Zaujímavé. Káble, ktoré prežili nárast. Toto tu predo mnou bol kedysi sklad na zlato a toto hlavné, ľudia, to je to, prečo sme sem prišli, drvička. Pozrite sa ešte. Toto upína banský znak, ktorým baníci kedysi fárali. Respektíve to bola ich akože farnosť, tak by som to nazval. A ideme sa pozrieť do budovy Drtičky, no. Že ako sa budova zmenila. Normálne si všimnite. Všetko, pozrite sa, ktoré kable im nešli, že boli zlé, tu ich nechali. Ich rozbili, nechali. Totálna rabovačka celého miesta. Okna vybité, však jasné. No a tu takto si kreslo doniesol a tu sú normálne ľudia krb. Sú baníci. Čo je? Sú zasypaný vchod. Pozrite sa, normálne tu už sa aj táto prepadla. Takže ideme z boku. Pozrieť. Tam vidíte mesto Kremnica, ktoré aktuálne je najkrajšie miesto. Čierna mačka prebehla akurát. Ideme sa pozrieť do budovy Drvičky, kde sa to všetko začalo. Ryb výťah. Už si to tu obsluhoval.
pozrite sa, tu je výťah. A tu kúkaj, pozrite, ty kokos. No, prvé schodisko. Pozrite sa, normálne sa už aj schody prepadli. No, respektíve schody nie, ale druhé poschodie. Ale ja tam kvôli vám pôjdem a natočíme to. Som už aj na horších miestach, ale ideme najskôr pozrieť toto. Kde sa to spracovávalo. Ešte jeden zásobník tu ostal. Ten ešte nestihli degešti zobrať. Tu pôvodne boli nejaké asi stroje alebo niečo. Ale už sa demontovali. A sa normálne už ľudia, pozrite sa, jak sa to tu prepada celé. Zaujímavé to tu je, no. A tam je ten zásobník, v ktorom ešte sa možno, ak pôjdete sem, nájdete kúsky zlata. My sa o to pokúsime a dáme vám potom vedieť, či sa nám to podarilo. A tam je sklad, takže cez ten sklad wow. A tu kedykoľvek môže niečo spadnúť. Tam hore boli laboratória, tam sa tiež pôjdeme pozrieť, ale podľa mňa to tu horelo. Prečo? Tak toto tu podpalil, lebo a tu je ten násobník, možno sa tu nájdeme kúsky tohto. Kúsky oného, aj tu je. No ľudia, tu vidíte, tu sú všetky kamene, ktoré ešte zásobník nasypal. Posledné svojho druhu. Vidíte takéto kamene žlté s kúskami zlata možno, teda, ak sa nemýlim. Takže asi tak, no nejako by som to definoval. Vidíte sa, nečeknite, to starý baníčky ešte oblak. Pozrite tu, tieto železa a tento zásobník asi boli príliš ťažké, tak ich nestihli ujetať. A ideme sa ešte pozrite sa na zásobníku. Pod nami. Počujete? Toto celé kedysi bolo, z dreva popadali, sa poničili a pohnili, no. Sme radi, že ešte toto stojí a už aj tu riskujeme. Že to hore ľudia, tu bol sa sypalo na zásobník. Ideme sa tam pozrieť. Idem sa pozrieť na ten zásobník. Potom pôjdeme na ďalšiu budovu. Nakoľko sú schody v stave akom sú, že postupím nohou a už praskajú, rozhodli sme sa neriskovať, aby sa to náhodou nestala nejaká tragédia. Na tomto tu je zámok a nakoľko tento zámok nešlo otvoriť, tak sa ho spoločne pokusili vyrobiť. Idioti. Dobre, ideme pozrieť tieto. Takže to chodila lokomotíva do tých tunelov. Posvieť. Ty. Nie, podľa mňa toto boli izby alebo dačo. Nejaké dielne, vieš jak. Je to možné. Sa pozrieť tu ešte, čo tu je. Nič. Takže ľudia, ideme cez tento, z ktorého už väčšina časť chýba. Ty kokoza tu na už aj posprejovali pekne to. Nie, oni to tu maľovali, tu je štetec ľudia. Ľudia tu skladovali zlato. Pozrite, a teraz si z toho urobili
bezďací gaučovku si z toho zariadili. Ja jasné, že po... A tam sú tieto, tam je tá budova a za ňou sú tie tunely. A tam je tá budova, za ňou sú tie tunely a tam sú labaky. Pôjdeme pozrieť. A jedine ľudia, čo tu ostalo po baníkoch, sú tie dve kladivka, tie znaky, lebo tie neujebali, lebo sú príliš vysoko. Na strechách. Na streche. Tam jedno a tam druhé hore. A anténa prežila. Ako preko. A myslím si... Okej, może być. Jaké jazierko tu ľudia. Kreslo, hej, to záchod. A tu kedysi mali obývačku, tak sa poďme pozrieť aj spálňu. Fuj, tak tam ani nejdem. Bordel sami. A tu je všetká elektroinštalácia. Oni ju vytrhali. Tu taká podesta, neviem čo. Ako sme predpokladali, dostali sme sa presne po túto budovu, čo sme tu boli. A tu je ten múr. Tu není, tam je dole nejako sa tam, ale tam potrebujeme ísť, tam sú tunely, takže musíme to celé obísť a ísť pozrieť hore ešte tie labaky a tento, pretože... A pozrite, stade je to krásny pohľad, ešte tam vidíte to kladivko hore. Aj to sú znak baníkov. Kedysi ľudia tu na tejto budove sú už aj vymenené dvere, aj okna už opravujú. Čiže najskôr si to niekto odkúpil s cieľom zase aspoň takto pozrieť. Pozrite, labaky bývajú. To je toto, čo sme si toľko natáčali. To je toto. No, tomu konskému komplexu som našiel veľmi málo, ale laboratória už pozamykali, asi znamená, že to idú prerábať. Ale my sa ideme ešte pozrieť tu do tunelu. Kamo, myslíš, že to sú tie, čo boli zarastené na fotke? Prejdeme ich, nie? Ha? Je to tu začal, niekto tu si dal stoličku, normálne lopotu. Neviem, či tu zase chce ťažiť. To pôvodne toto ľudia boli panely pod železnicu, potom viedla železničná trať. Áno, som si istý. Ten, čo tu bol, to tak popisoval a neminul sa, on robil v bani. Počka, come on. Tu daj. Počujete, tu koropčí voda. Takže ideme po tých paneloch radšej. Stalagmity a stalaktity. Stalagmity sú tie, ktoré rastú z hora a stalaktity tie, čo rastú... A stalagmity, keby sa to všetko spojilo. Jaskyňa. Aha, pekné. Dobré. Keď bude veľmi voda, tak pôjdem. Všetko mokré do ryti. Tak... Nie, to nevadí. Zvyšok osvetlenia. Ale pozri, aký je to hrdové aj na tom. Korózia. Korózia a aj stoliky. Počkaj, ale môžeš aj predo mňa svietiť. A keby si mi to predo mňa svietil radšej.
nech zídem v poriadku. Pozor, to nemôžeš. Tunel do neznáma. Už vyzerá, že sme na konci. Teraz sme niekde pod hlavnou cestou. Hej, on to tak popisoval. Ľudia. Ináč to tu muselo, jak tu išla železnica, to tu muselo byť osvetlené, kamo. Išla, kamo, išla. Neviem, či cez ten, alebo cez druhý, ale tam sú aj kolaje. Pozor, daj tu, že by to osvetlenie bolo vidno, jak podliehlo korozii. Predo mňa? A tu ideme aj ten druhý tunel pozrieť. Hej. Asi je tu nejaký sklon na podzemia. Či fakt ideme tým je hlavnejšie. Piči. Ešte si možno robil. Je svieť radšej pred seba. Lebo ja som sa fajne práve. Ale nemám náhľadne pomožky bol. A ja nemám len... Tu sú tie nasypníky. A posvieť mi ich, kvôli ním sme sa sem dotrepali. Čo sa vracím odpad? Hej, ešte druhý pôjdeme tunel pozrieť. A nie ten, vzadu je ešte jeden. Ten. Dáš mi baterku na chvíľu? Že by? Aj tak je by. To je nové tu. Môžem trošku. Chcem si posvietiť na tie, jak to... On si mi nemusel tam dať ruku práve. Bo chcem si to takto celé odfotiť. Ľudia, tu je prvý dopravník a tu je druhý. Týmto kolesom sa otáčalo a išlo to na vozíky. Tento pravdepodobne bol pre vozíky, druhý pre lokomotívu a zvážili to. My sa už ľudia poberieme nazad a pri druhom tuneli sa vám Wow, normálne ľudia, pozrite tú krásu, jak je to vymurované. A tu je ten druhý, ten zaplavený. Aha, takže my sme obišli to zaplavené. Takže vieme, kam išiel aj ten zaplavený. No a tam je výťah, ktorý symbolizuje. No a ideme ešte pozrieť toto. Mozaik. Ďalší pozostatok banskej činnosti. Zamknutá je väža. Tam ten most, tak to bolo asi železnica, pravdepodobne tam išla. To je taký banský domček. Neviem čo to... Tu je zamknuté aj na kladku, ale... Hej, Inri sa modlili. A tu na... tak toto je zaujímavá vec. To nebude ten zásobník? Podľa mňa to je zásobník dáky. Toto by bolo, toto vydá všetko zase banického areálu. Ja dúfam, že sa vám video páčilo.